Je tu ďalší diel série Nemecké zjety. Som v kapitole Základy 2. Wir sind Männer. My sme muži. Wir sind Männer. Deti. Die Kinder. Die Kinder. Wir sind Kinder. My sme deti. Wir sind Kinder. Die Kinder. Deti. Sind wir Männer? Sme muži, otázka. Sind wir Männer? Pri otázke sa prehodí slovosled. Naskore sloveso, až potom je podmet, osobné zámeno. Frauen. Ženy. Die Frauen. Tie ženy. Die Frauen. Muži. Männer. Männer. Môže to byť až členom. Die Männer. V množnom čísle v nominatíve je vždy člen di. Die Frauen sind gut. Ženy sú dobré. Sme muži. Sind wir Männer. Die Kinder sind gut. Deti sú dobré. A posledné. Ženy sú dobré. Dáme aj člen. Tie ženy. Die Frauen sind gut. Perfektne.